Vitajte, vážni diváci, v relácii s vami a pre vás. V októbri si spomíname alebo oslavujeme niekoľko svetových či medzinárodných dní, ktoré sa týkajú nášho zdravia, našej výživy, života. Všeobecne celý mesiac je venovaný starším osobám a napriek tomu, že kvôli aktuálnej situácii s koronavírusom sa nekonajú programy ako v predošlých rokoch Dni solidarity so staršími osobami, bude to jedna z tém dnešného vysielania. Pred týždňom sme v Starej Pazove mali mini Tiny Fest a v Kysáči stretnutie pod Lipami, tak uvedieme príspevky o týchto dvoch kultúrnych podujatiach, ale bude tu aj ekológia, tiež náboženská tematika. Vítejte a želám vám príjemné sledovanie. Október je mesiac solidarity so staršími osobami a je to aj príležitosť na to, aby sme sa tejto téme trochu viacej venovali. Práve o tom sa porozprávam v pokračovaní s Annou Verešovou, mladou sociálnou pracovníčkou v Stredisku sociálnej práce v Starej Pazove. Anna, vďaka, že si nás uvítala na svojom pracovisku. Na úvod mi povedz prosím ťa, aké je postavenie, čiže v akom sú postavení starší osoby, najmä v našom staropazovskom prostredí? No, môžeme hovoriť o tom, že táto téma bola viackrát skúmaná a boli realizované dva výskumy v našej staropazovskej obce na túto tému. Proste, aká je to kvalita života tých starších ľudí. Proste, výsledky hovoria o tom, že napríklad v dedinách, ale aj v stáme Starej Pazove, ľudia žijú v tom rodinnom prostredí. Sú to tie viacgeneračné rodiny, najmä starí majú podporu svojich detí, vnúkov, prípadne iných príbuzných. Zúčastňujú sa v tých aktivitách v domácnosti. No ale na druhej strane sú aj v menšom počte takí ľudia, ktorí žijú v tých osamelých domácnostiach. No ale tu je prítomná tá veľmi dobrá susedská pomoc a pomoc a podpora inštitúcií. No to, čo sa ukázalo ako najpotrebnejšie týmto starým ľuďom, je vlastne ten obohatniť ten ich spoločenský život a proste nadväzovať tie sociálne kontakty. No, práve teraz je taký čas, že tieto aktivity, ktoré sa organizovali aj v minulosti pre starých ľudí, to teraz nám táto situácia nedovoľuje. No ale aj v tých menších dedinách našej obce, tak ani neexistujú nejaké miesta, ktoré sú určené práve pre seniorov, pre dôchodcov, kde oni môžu kvalitne tráviť ten čas. Čo najviac vlastne, podľa toho, čo hovoríš, v tomto prostredí sú tie rodinné vzťahy vo väčšine prípadov dobré a teda aj starším ľuďom nemôžeme povedať, že možno je najlepšie, ale nie sú v zlom postavení. Ale predsa je určite niečo, čo ich trápi, čo ich je potrebné, čo im chýba? No, najmä to je, sú to nadväzovanie tých sociálnych kontaktov aj mimo tej rodiny, nie iba v domácom prostredí, ale aj v prostredí s inými ľuďmi. A proste chýbajú tie aktivity, ktoré sú určené pre seniorov. To, čo sa ešte ukázalo ako najväčší záujem starých ľudí, je aj tá pomoc a podpora inštitúcií a služieb, ktoré poskytnú opatrovateľské služby ľuďom, ktorí žijú v osamelej domácnosti. Taktiež hneď môžem povedať, že pri našom stredisku pre sociálnu prácu v Starej Pazove aj existuje práve takáto služba, ktorá pomáha tým starým ľuďom. Existuje už takých 12 rokov a za sebou má dobrú prax. Môžem povedať, že kapacita tejto služby je vždy plná a niekedy to bude aj navyše. Tak v rámci tejto služby pracujú vyučené opatrovateľky, ktoré sú na terénoch a navštevujú tých svojich používateľov. Poskytujú sa dva druhy služieb, buď sú to tie opatrovateľské služby, alebo sa im poskytuje pomoc a podpora pri tých každodenných aktivitách. Tak, čo ešte vlastne poskytujete ako pomoc starším? No, ako pomoc čo starším, potrebujú? Okrem týchto, čo som hovorila teraz, služieb, ktoré sa poskytujú v domácnosti, je to vlastne, myslíme na to, na tie bežné, každodenné aktivity v zmysle nákupy potravín, nákupy liekov, udržiavanie hygieny domácnosti a proste, čo tá osoba potrebuje. A na druhej strane aj opatrovateľky sledujú zdravotný stav tých používateľov, sprevádzajú ich na lekárske prehliadky k nemocnici a vedia im proste aj zabezpečiť odvoz napríklad z domácnosti do nemocnice alebo k lekárovi, čo je pre týchto ľudí, ktorí nemajú vlastne príbuzných, ktorí by im to zabezpečili, tak to im je najdôležitejšie. Keď niekto potrebuje pomoc, keď sa niekto ocitne sám v nejakej situácii, v núdzi,
ako vlastne môže vás kontaktovať, prísť sem, zavolať telefonicky, alebo niekedy prichádzate aj sami do takých údajov v zmysle, že počujete na ulici a potom intervenujete ako stredisko? Áno, jasné, že sa každý môže obrátiť a požiadať o pomoc, buď telefonicky, alebo aj priamo tu na stredisku sociálnej práce. No ale vždy reagujeme, aj keď sme oboznámení, že nejaká osoba je ohrozená, a proste poskytneme aj pomoc. Keď ide o druhy pomoci, teda častokrát potrebujú starší aj materiálnu pomoc, potrebuje niečo, napríklad keď ide o zima, je teraz pre vykurovanie. No samozrejme, že sú aj tí starší, ktorí sú trochu materiálne ohrození, buď nemajú dôchodok, alebo sú tieto veľmi nízke príjmy a no, nestačia zabezpečiť tie základné životné podmienky, tak v rámci strediska sa im vie poskytnúť aj pomoc v zabezpečovaní napríklad uhlia, čiže ohrevu na zimu, potravín, šatstva a taktiež aj tie peňažné dávky, ako čo sú sociálne dávky, jednorazové peňažné dávky a podobne. Tie kontakty so staršími v teréne, či aj sama odchádzaš práve na terény so staršími a či môžeš zo svojej skúsenosti povedať mi v zmysle, ako tí starší uvítajú opatrovateľku, predstaviteľa sociálnej práce, koľko im to znamená? Či niekedy znamená sama tá návšteva mnoho, okrem tej nejakej konkrétnej pomoci? No áno, no a častokrát sa stáva, že osobám, ktoré sú osamelé, tak viacej im znamená proste tá návšteva samej tej osoby proste a taký dobrý rozhovor a niekto, aby si ich vypočul, tak to im možno niekedy dá viacej a viacej im znamená ako tá sama pomoc pri vybavovaní tých nejakých vecí v domácnosti. A teda služba pre pomoc starším osobám pracuje plnou kapacitou až aj navyše. Skôr než budeme hovoriť o nejakých programoch, ktoré bývali a chceme veriť, že budú ešte, mohli by sme sa venovať téme násilie nad staršími osobami. Chcela by si nám trochu bližšie ešte pojasniť, že aké všetko druhy násilia sú, lebo zdá sa mi, že často ani nejaké konania nevidíme ako násilie a ono vlastne je. No, násilie nad starými ľuďmi je prítomné aj v našom prostredí. Môžem povedať, že to je v menšej miere v porovnaní s ostatnými prípadmi násilia. Najčastejšie sa vyskytuje to verbálne, čiže psychické násilie, hoci si my ani niekedy neuvedomujeme, že nad tými starými ľuďmi sa toto násilie vykonáva. A tak prítomné sú žiaľ Bohu aj fyzické násilie, ekonomické, sociálne násilie a diskriminácia starých ľudí. A touto cestou by som chcela aj apelovať na našich spoluobčanov, keď majú informáciu, že nejaká stará osoba trpí násilie, aby na to neodvracali hlavu, ale aby proste oboznámili o tom príslušné inštitúcie, buď polícii, alebo priamo aj tu na stredisku sociálnej práce. Podľa tohto vyplýva teda, že sú vlastne aj tie dobré stránky života starších, sú aj zlé, závisí od jedného prípadu do druhého, nie je to všade rovnako. V stredisku pre sociálnu prácu bývali aj také programy v rámci mesiaca októbra, teda programy Solidarita so staršími. Korona to teraz nedovolí. Bolo to dobre a či možno sa naskytuje nejaká informácia, že bude to, keď situácia s pandémiou dovolí? No jasné, že sa to bude aj naďalej realizovať, ako čo sa to realizovalo už 10 rokov dozadu. Bolo to v rámci celého mesiaca a každý týždeň sa pri klube pre dospelých a starých, čiže v klube pre dôchodcov, sa tam organizovali rôzne aktivity, ktoré naplňali kvalitne čas našich seniorov. Boli to programy buď hudobné, kultúrne, boli to nejaké prednášky, boli to medzigeneračné stretnutia, čiže boli tam aj mládež, aj deti so starými. Tak proste kvalitne trávili tam čas. A, no teraz už 2 roky to nám táto pandémia nedovoľuje, ale to neznamená, že keď nám to situácia dovolí, že nebudeme pokračovať v tom. Z tých programov vyplýva aj to, že vlastne starší chcú prísť do spoločnosti, chcú si vypočuť nejakú hudbu, chcú počuť nejaké básne, kamarátiť sa, spievať, tancovať. No jasne, to je to, čo ich napĺňa. Proste častejšie vychádzajú z domu, nadväzujú nejaké nové priateľstvá a sociálne kontakty, čo je vlastne aj dôležité pre týchto starých ľudí. No a ešte okrem toho, čo by som chcela povedať, je, že sa aj touto samým tým poskytovaním týchto našich služieb v domácnosti pre staré osoby
tým sa im umožňuje proste čo dlhšie udržiavať tú kvalitu a plnohodnotný život v ich prírodzenom prostredí, čiže udržiavať kvalitu života čo dlhšie v domove. A proste každému z nás domov znamená istotu a bezpečie, proste ten pocit, tak pre týchto starších je to podľa mňa najdôležitejšie. Znamená, opatrovateľky majú plné ruky práce, ale aj vy v stredisku sociálnej práce. Tie kontakty s ľuďmi, skúsenosti so staršími, s ich rodinami, príbuznými, či by sme nejako mohli dať nejakú bodku alebo uzáver? Či by si niečo mohla poradiť všetkým nám? Ako vnímať starších? Ako sa správať voči ním? Či sa niekedy zastaviť v zmysle napočítať do 5, aby sme neodreagovali chybne, alebo ako vôbec sa správať, lebo všetci sa ponáhľame, veľmi urýchlene žijeme. No vlastne treba si najprv vypočuť tú osobu proste a porozumieť jej a potom odreagovať adekvátne proste a vypočuť si, čo je vlastne to, čo ich trápi alebo proste v čom potrebujú tú pomoc. No a môžem na záver tak povedať, že starosť ako životnú dobu, proste ako ten prirodzený proces by sme si mali uvedomovať a vnímať, že to proste budúcnosťou každého z nás a k starým ľuďom by sme sa mali správať tolerantne, uctievať si ich a vážiť a proste nie len venovať sa im, keď je to v rámci tohto mesiacu, ktorý je venovaný starším, ale proste to robiť čo častejšie, kedykoľvek máme možnosť na to, pomôcť im a musíme si byť vedomi, že to, čo je pre nás maličkosť, tak pre týchto starších ľudí to znamená veľa. Znamená to niekedy aj to dobrý deň, aj pekné slovo, alebo aj hociaká pomoc, možno v predajni zobrať tašku, alebo v tom zmysle aj to im znamená? Áno, takéto veci, proste je to bežné, ale pre nás to možno neznamená nič a týmto ľuďom to veľmi veľa pomohne. Vďaka veľmi pekne za tento rozhovor, za všetky informácie poskytnuté, ako aj za tieto rady, ako sa správať voči starším osobám. Teda bola to Anna Verešová, sociálna pracovníčka v stredisku sociálnej práce v Starej Pazove. A v Starej Pazove na Zelenom trhu my sme stretli dve naše spoluobčanky, ktoré veľmi boli ochotné porozprávať sa s nami a porozprávali svoje životné skúsenosti, ale vlastne aj o tom, ako oni teraz žijú. A z toho vyplýva, že práve ako aj moja spolubesednička povedala, chcú žiť, koľko im to roky a zdravie dovolia pod tými pľúcami, chcú sa kamarátiť a nechcú byť sami. Sadnúť si niekde, pobaviť sa, porozprávať so známymi. Je to niečo, po čom túži každá osoba, najmä starší, zvlášť ak zostanú doma sami, hovoria dve Zuzany zo Starej Pazovy, ktoré si nájdu času na spoločné stretnutie. Žiť treba a preto sa snažia, aby to bolo najlepšie, ako môžu. Boria sa za život s liekama, že by im ľahšie bolo. Aj tak, ako myslíme, tak žijeme. Keď nás deti nahali, ena na slovenskej, ena tutoka a ja sama. Teda každý za svojím životom? Každý za svojím životom a hľadajú poľahšenia. A ako sa vôbec mladší správajú voči vám na ulici, v predajni? Či je to tá úcta, alebo možno vidíte niekedy, že by to niekedy mohlo byť inak? Od niekoho aj je to a od niekoho nie. Ja som to už prešla, som pasírala. Niekto ťa cení, že si starší a že naozaj je tak a niekto nie. A ako trávite vaše potom dôchodcovské dni? Čo robíte? Tak ľada, evo, teraz tu sa zindeme, trocha sa vyrozprávame, tajdeme domov, obrobíme si, čo máme aj tak. Chodíme do penzionérov, na druženia, na tanec troška, tam si posedíme, popijeme čaj, vyrozprávame sa aj tak. Dobre, ja som ni sama, ja mám dceru, aj unuka od 14 rokov, aj ja žijem v Grade, prezidente, veľmi sa aj o mladinami chcú pomôcť, kočík aj tak. Ja sa nemôžem požaliť. Ani som sama, nič nerobím, len tak užívam teraz ako penzionér. No. Aj potom sa s kamarátkou stretnete a porozprávate. Tu nájdeme, ona je z jedného kraja, ja z druhého, aj tu sa vyrozprávame, aj penzionéri sa nájdeme, potom tam si nájdeme do Kovačici, do Kisáču na Sarmiádu chodíme aj tak.
Ako môžeme, tak sa spravujeme, čo vravia. No, ľadíme si urobiť povoli. Ste vy možno starodávne kamarátky, matky, ako ne, sa to vravelo? Susedy boli tam. A teraz ona sa sem presťahovala. Pa tak. 50 rokov sme dovena. Dovena. 50. Ja som v 64. roku prišla, tam som sa vydala. No, no, tak od 64. roku sme boli susedy. A teraz sme sa rozdvojili už 3 roky. Ale ja sa nerozdvajame. Ale každú nedeľu. Tu sme aj na, keď bolo pekne, nedeľu sme sa dávali tu. Sedíme, na sladoled prídeme. Aj tak, vyrozprávame sa, požalujeme sa, potešíme na druhú. No, čo budeme? Úsmev na tvári nechýbal ani jednej spolubesedníčke. Ja som taká po prírode, že som, aj keď mi je najťažšie na smiata. No. Treba starší, aby sa kamaráčili, aby neboli zatvorení vo svojich domoch? Normálno, normálno, ľahšie by to preniesli. Ako keď človek sám, ja ledbo čakám na kvôľade vyjdem, aby som nebola sama medzi týma múrma. Pustím sa aj televízor, aj všetko, ale nie je to to. Takto keď si porozprávame, je to inak. Kým sa kamarátky Zuzky pri stretnutí s nami pozerali aj na okoloidúcich, prišla aj ďalšia ich známa a tak vo trojici pokračovali v srdečnom rozhovore. Starší sa chcú kamarátiť s mladšími a najmä so svojimi vnukmi. Určite, že ich bolo vo veľkom počte aj v sobotu večer v divadelnej sále v Starej Pazove, kde bolo ozaj veselo, lebo spievali najmladší v rámci festivalu Mini Tiny Fest. Pozrieme si zábery a rozhovor s niektorými odmenenými. Za trochu iných podmienok, ale predsa v Starej Pazove sa uskutočnil 19. ročník Mini Tiny Festu, festivalu detskej populárnej hudby. Grand pri ocenenie získal Nikola Vujnovič z Vojky a víťazstvo si vyspieval s piesňou Keď narastiem. V kategórii mini zvíťazila Mina Obradovičová z Belegišu s piesňou Doneste mi dúhu. V staršej kategórii Tiny bola najlepšou speváčka Anastázia Bokanová z Golubiniec, ktorá predviedla pieseň Ukážte mi. Na javisku sa spolu predstavilo okolo 100 účinkujúcich, 7 speváci v mini a 10 v tiny kategórii. Druhé miesto medzi mladšími obsadili Lea Jašová a Andela Častek zo základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka, ktoré spievali pieseň Nie je koniec sveta a hovoria, že ich prípravy s profesorkou hudobnej kultúry Andreou Dvornickou-Machovou trvali asi mesiac. Museli sme sa naučiť spievať a mohli sme tancovať, čo chceme. Potom ste sa museli nejako vyobliekať. Vy rozprávaj mi, ako ste boli oblečené. Ste možno nejakú šminku mali? Mali sme šminku, mali sme kikice so šlokicami. Boli sme oblečení v majicách v chore, keď sme boli v majicách v jednej farbe. A keď sme boli spievať, sme mohli byť oblečení ako chceme. A potom ste sa ako rozhodli, ktorá bola vaša farba? Moja bola lilava a keď som bola v chore a keď som spievala, bola biela. A Andela mala ktorú farbu? Červenú. Kým bola toto pre Andelu prvá skúsenosť na javisku, Lea je už osvedčená speváčka, ktorá rada spieva aj slovenské ľudovky, ale tiež tanečné skladby. Nemala som trému a keď som spievala, prvo som sa trocha hambila a posle som sa aj opustila, aj ukázala z rukou, aj som sa nehambila posle. Ale ty rada spievaš? Áno. A ty aj Andela ste dobré kamarátky? Či ste sa skamarátili, keď ste pripravali túto pieseň? Skamarátili sme sa, keď sme pripravali túto pieseň. Chceli by ste ešte raz, možno alebo aj veľakrát spoločne vystúpiť, spievať? Áno, ja by chcela. Okrem prvých troch miest udelené sú aj špeciálne uznania za prednes a jedno také sa dostalo Márii Grbičovej a Milanovi Bzovskému zo základnej školy Janka Čmelíka zo Starej Pazovy za pieseň Láska nepozná hranice. Tu ide o niektorému chlapcovi alebo dievčaťu, čo sa do niekoho zamilovalo a strašne by chcela, aby sa aj tá osoba do neho alebo do jej zamilovala. Mne bolo pekne, najviac skrz kamarátenie, aj že to bolo veľká zábava a mala som trochu trému,
ale preto som ju zdolala a dostali sme odbenú preinterpretáciu. Milan, povedz mi, či ste už spoločne vystupovali, alebo bolo toto vaše prvé spoločné vystúpenie? Toto bolo prvé vystúpenie. Ako teda poprvýkrát, a ako sa to stalo, že ste vy dvaja spolu zaspievali? Možno profesorka to určila, ktorá s vami robila, ktorá vás pripravala? Určil to poznatý Jovan Adamov. On nás vypočul, ako spievame piesne, aj vybral nás za pies Ľubavné znak hranice. Mária účinkovala prvýkrát a Milan už bol odmenený rovnakou cenou na festivale Predvlani. Okrem prednesu porota hodnotí aj samotné vystúpenie. Že ako sa správame na scéne, či sme takí akože pláchy, že len stojíme a nepohybujeme sa, alebo že je nám pekne, keď my to spievame, že my cítime tú piesen, že máme nejaké city, keď my to spievame. A ja som sa samozrejme usilovala, aby to bolo akože čo lepšie. Ja som mal bielu košeľu, mal som toľko farmerky, aj červeno-čierne patiky. A treba sa to nejako zvláštne obliekať? Sú nejaké pravidlá, alebo sa obliečieš tak, ako sa tebe páči? Čo si si to obliekla? Kto to o tom rozhodol? O tom som rozhodla aj ja spolu s profesorkou. Mala som tiež farmerke a mala som žlté tričko. A čo sa mňa týka, ja myslím, že sú to niektoré pravidlá ako keď ináč ideme do nejakého verejného styku, aby sme sa na niečo podobali, keď sa oblečieme, aby to pekne vyzeralo. Tak ja sa teraz ešte naučím, čiže spoločne sa naučím aj o tom peknom obliekaní, keď niekde ideme, ako máme byť oblečení. Že ako sa nám to páči, ale že by to vyzeralo pekne. A slušne. A ty už máš skúsenosť s verejným vystúpením a s Mini Tiny Festom? Nie, prvýkrát som vystupovala na Mini Tiny Feste. Niekde inde si spievala? Nie som. Chcela by si naďalej? Áno, samozrejme. Bolo to veľmi zaujímavé a určite by som ešte raz chcela vystupovať na Mini Tiny Feste. Možno sama alebo spolu s kamarátom? Asi, že spolu s kamarátom. Je to že zaujímavejšie. A Milan, povedz mi ešte ty, predlani, keď si spieval, bol si sám, či tiež dueto? A kedy je lepšie, keď si sám alebo keď máš vedľa seba niekoho, kto spieva dueto s tebou? Ak spievam sám celú pieseň, možno sa stane, že ostanem bez vzduchu. A takto, keď spievam v duete, mi je veľmi ľahšie. O najlepších výkonoch rozhodovala porota v zložení Jovan Adamov, umelecký riaditeľ festivalu, skladateľ a dirigent Lado Leš, skladateľ a aranžér a Radmila Andrejevičová, hudobná pedagogička. V revuálnej časti sa predstavila víťazka z roku 2019 a program sprevádzal detský animátor Báne Rosič. Organizátorom podujatia bolo Stredisko pre kultúru s podporou obce Stará Pazova. Jeseň je krásne ročné obdobie. Síce častejšie musíme nosiť dážnik, ale v uliciach cítiť vôňu pečenej papriky. Tržnica je zase plná kvetov. Tentoraz chryzantéma sirvotok, dozrievajú červené šípky a listy hýria rôznymi farbami. Stromy sú pre človeka veľmi dôležité. 20. októbra sa zaznamenáva Medzinárodný deň stromov a cieľom tohto dňa je podnietiť verejnosť, aby sa trochu viac zamyslela nad hodnotami, ktoré nám poskytujú tie košaté koruny plné listov. Nedávno som si pri jednej návšteve všimla, že piatačka zo základnej školy hrdinu Janka Čmelíka Andrea Gíregová je veľmi talentovaná a šikovná, čo sa týka oblasti kreslenia, maľovania, takých výtvarných zručností, a preto sme sa vybrali za ňou domov do jej detskej izby, aby nám ukázala a porozprávala niečo viac o tých pekných obrazoch. Andrea, tak porozprávaj nám, odkedy rada maľuješ, aký máš k tomu vzťah, či máte možno aj v škole možnosť maľovať? Maľujem od škôlky, tedy sa mi to zapáčilo. A v škole? Áno, v škole máme ako predmet výtvarnú a tam mám rada kresliť.
Moji rodičia hovoria, že pekne kreslím, taktiež aj moji kamarátovia a kamarátky. Prezrad nám, čo povedal pán Agarsky. Povedal, že pekne kreslím a bolo mi milo, že to povedal. Takže to je super, keď ti profesor výtvarnej kultúry ťa pochváli, že máš talent. Áno. Čo robíš s tými obrazmi, ktoré namaľuješ? Merkujem si ako za dekoráciu. A ešte mi povedz, maľuješ len tak v rámci voľného času, chcela by si pri tom ostať ako hobby, alebo máš možno aj nejaké vyššie ciele? Za teraz ako hobby a možno potom možno aj na výstavu. Možno za výstavu kresliť. A ja som si všimla na tvojich obrazoch, že často kreslíš stromy. Prečo kreslíš stromy? Aké stromy máš rada? A odkiaľ máš tie motivácie? To si vymýšľaš sama z hlavy alebo z internetu? Napríklad vidím ľakú ideu na internete a troška premením. Ako... Si to sama prispôsobíš podľa seba? Ano. A prečo stromy? Skoro na všetkých obrazoch, čo som videla, sú stromy. Pretože ako krajšie vyzerajú na obrazu. Potom obraz krajšie vyzerá, keď je tam príroda, keď sú tam stromy. A mňa napríklad zaujíma tento obraz. To si, čím si robila tie stromy? Akou technikou? Ako si to robila? Stromy s štetičkou. Štetičkou? Ja som myslela, že prstom. Nie, tedy som ešte nekreslila. Predstav mi, toto bol môj prvý výkres na plát. Prvý? Áno. No, vyzerá super. A ešte ma zaujíma, tie biele bodky si tam ako dosiahla? Vezla som štetičku, vezla bielu farbu, zmočala štetičku do bielej farby a počala som ako prskať. Prskať. A aj sa pri tom ufúľaš, zašpiníš sa veľmi, či ani nie? Trochu, ale viac zašpiním ako... podlohu na tam, kde robím. A ja som počula, že okrem maľovania sa venuješ aj niečomu inému. Výrobe čoho? Výrobe nákyt. Nákytu, to sú šperky. A čo všetko robíš? Robíš aj tieto náramky, alebo... Robím ako... Kľudne si vezmi tú škatuľku a ukáž mi. Celú škatuľku mi ukáž. Takže čo to všetko robíš? Bolečo môj, bolečo nie. Tieto. To sú čo? Náušnice či nejaké prívesky? Alebo... Náušnice. A z čoho sú vyrobené? Jednej ako špeciálnej hlíny. Zo špeciálnej hliny. A kde si prišla na takú ideu? Kde si našla takú hlinu? Našla som hlinu v Belehrade, v jednej Nomboude a... Videla som to na internete a bolo mi veľmi zaujímavo. A to hlina je väčšinou meká. A toto je tvrdé. Ako si dosiahla, že je to tvrdé? Prvé som urobila, ako chcem, tvar na gôl a potom som nahala, ak sa súši. Veľa kedy naháma aj pár dní, ak sa súši. A maľuje sa to pred sušením či po sušení? Po sušení. A my sme sa rozprávali, že Andrejka maľuje aj stromy, napríklad aj tu je strom, alebo aj tuto sú stromčeky. A o stromoch hovoríme preto, lebo 20. októbra si pripomíname Medzinárodný deň stromov. Tento deň sa oslavuje od roku 1872 a cieľom tohto dňa je, aby sa verejnosť bližšie oboznámila s tým, akú vlastne veľkú a nenahraditeľnú hodnotu majú stromy. A stromy majú hodnotu psychologickú, ekologickú a hospodársku. Andrejka, neviem, či tomu rozumieš, ale vedela by si mi nejak svojimi slovami vysvetliť, že čo to znamená, že strom má estetickú hodnotu? Estetické znamená, že je voľačo pekné a aj stromy sú pekné. To znamená, že my sadíme stromy do záhradky, aby tá záhradka bola pekná. To si vysvetlila perfektne. Potom stromy majú psychologickú hodnotu. Vedela by si, čo je to psychologická hodnota? Napríklad, keď ideme do lesa, tam je to veľa stromov a napríklad my dýchame a oddychujeme ten ako čistý vzduch. Čistý vzduch a aj to pomáha za dýchanie. Perfektne. A toto je najťažšia otázka. Hospodárska hodnota stromu. Na čo sa strom môže používať?
A napríklad za výroby papiera a napríklad ešte... Strom je z dreva? Čo všetko je z dreva? Áno, a napríklad sekáme dreva, aby sme kúrili. Sme sa hriali. Aj nábytok môže byť z dreva. Andrejka, ďakujem, že sme sa mohli s tebou takto pekne porozprávať. A ja na záver ešte pripomeniem, že 20. októbra je teda Medzinárodný deň stromov a hovorí sa, že ak človek má tú možnosť, mal by zasadiť aspoň jeden malý stromček. Urobte tak, nemusí to byť len 20. októbra, môže to byť hocikedy. A my dve by sme si mohli tento sviatok oslaviť nejakou básničkou o strome. Maria Razusová, Martakova. Jeseň. Stojí topoľ blízko rieky, púšťa zlaté peňašteky. Prišli vlnky, zaspievali, peňašteky sebou uzali. Jeseň pestro oblečená, zore farby dočervená. Ide zima, bude mráz, spíte stromy, už je čas. Dvadsiaty prvý október je Svetový deň jablk. Vitamíny obsiahnuté v jablku spomaľujú proces starnutia nášho organizmu. Stačí skutočne jedno jablko denne a budeme sa cítiť aj vyzerať lepšie. Jabloň je u nás najrozšírenejším ovocným stromom a je právom považovaná za najstarší ovocný strom. A práve preto by sme mali čo najviac konzumovať naše sezónne ovocie jablko. Denná odporúčaná dávka je aj niekoľko jablok denne, minimálne však jedno. Hlavnou myšlienkou Svetového dňa jablk je zdôrazňovanie bohatstva odrôd tohto ovocia. Jablko predstavuje symbol fyzickej, kultúrnej i genetickej pestrosti a je plodom jablone, ktorá dorastá do výšky 6 až 10 metrov. Má okrúhly tvar a jeho farba je buď červená, zelená alebo žltá. Za pravlasť jablka, ktoré sa ráta do ovocného druhu jadrovín, sa považuje juhozápad Číny. Odtiaľ sa v priebehu storočia rozšírilo do Európy a na všetky kontinenty. Jablká sa pestujú aj v nedalekých slankamenských vinohradoch. Máme Zlatný delišest, Jonagoret, Čadel, Fuji, Ajdaret, Grenis, Mucu, Šakovo. Zo všetkých zapiel, čo vrát. Máme zo každej, aj zo sladkej, z kyslík, na Kyslavia, zo všetkých. Čo to znamená? Od tých časnejších do neskorých odrôd je už oberačka skončená, alebo ešte je to na stromoch? Ešte nie je skončená za to, že nás dáš. Da nebol dáš, už by skoro bolo pri kraji, ale dáš spadal, pa... nie završili sme ešte. Ale ešte sa ani zredie, ker je sa pozdejšie oberajú. Ten Fuji ešte sa neoberá, ten Grensmica ešte neoberá. Prvý kruh sme obrali a teraz ešte raz značím zajť tieto. Čo sa druhý kruh ako drobnejšie. Tie pooberať, potom sme završili s tým. Najviac za Ajdare, na Kyslavie, dobré za jedzenie, za koláče, potom od tých sladkých Zlatný delišest, Jonagoret. Ešte teraz ten Fuji, čo od novších trocha, von sa viac hľada. Grenny za šeťerášov, kto má cukrovku tu aj to. Veľa je práce v ovocnom sade po celý rok, hovoria výrobcovia, ktorí sa sťažujú na cenu, lebo tá sa vraj nemenila už dlho rokov, na rozdiel od všetkého ostatného a výroba v malom množstve sa vraj neoplačí. Jablká sa predávajú v priemere za 50 až 100 dinárov. Je to dosť robote, ale čo je najviac, že teraz všetko, to je chemia, aj to všetko podráhlo, všetko veľmi tak ťažko. Čo to znamená, aká je cena jablk? Cena jablk sa na trhu tu nemienia, myslím, už rokama stojí, mal ten isto. Čo to znamená? Znamená, že sa nedvie, ak podvihneme ani to trocha, čo je 100 kupcov, nepríde potom. 100 dinárov či menej? Ja ich predávam po 50, tieto teraz. My sme nešpricovali toho roku veľa, pomôcť troška červík maj. Ale sú zdravé potom. Zdravé. Môžete probovať. Vďaka obsahu vitamínu C jablká udržujú imunitný systém v kondícii, aby zneškodnil útočiace baktérie a vírusy, ale majú aj mnohé iné liečivé účinky, preto by ich bolo treba jesť každodenne. Či by ste nám odporúčali, aby sme každý deň zjedli po jedno jablko pre zdravie? A môžete jesť každý deň. My jeme isto stále aj veľmi sa dobrý. Máme sorty... Ajdaret, Červený delišest, Zlatný delišest,
Muca, Gray Smith, Jonagold, Fuji, jeste i Kožare. Jablka su simbolom mladosti, a prirodzene i krasi. Najljepšije je konzumovać ih čerstve, ali možu biti z njih aj zavaranjeni či vonjave kolače. Na sveće egzistuje vijac njiž 20 svic odrod jablok. Takže tim padom možu će každi djenj ohutnać inu odrodu, a podobu vijac njiž 54 rokov ne budete jesti rovnaku odrodu dvakrat. V sobotu 9. oktobra sa uskutočnilo tradičné mládežnícke podujatie Stretnutie pod Lipami. Je to 49. stretnutie v poradí a tohtoročným hostiteľom bol Kysáč. Podujatie sa uskutočnilo v slávnostnej sieni základnej školy Ľudovíta Štúra. Stretnutie pod Lipami sa v Lani nekonalo pre epidemické podmienky a teraz sa organizátori predsa rozhodli zorganizovať ho v neobvyklom termíne, v októbri. Zmena nie je taká, teda z môjho uhla nevidím tú zmenu, keď ide aj o počet tých, ktorí tvorili, aj o ich tvorbu, teda o témy, ktoré sa zaujímajú, tak je to podobné, ako to bolo aj predlani, čiže aj tie témy sú vždy, ako ste mohli si aj vypočuť, tie, ktoré teda mladí sa zaoberajú, či je to láska, alebo niečo iné, takže oni zostávajú v tom, tak myslím si, že táto celá pandémia, už potom aj ten mimoriadny stav, všetko to, čo sme mali, že to nevplývalo na nich a že sa našťastie nezaoberali aj tými témami, lebo myslím si, že ak by sme aj to mali aj v rozletoch, tak by to potom bolo už preveľa. Rok 1908. Slnečný deň. Vonku kvitnú kvety a vôňa jary sa šíri po meste. Fotograf rýchlosťou vetra krúti pedále na bicykli a cengá, aby niekoho nezrazil. U nás v rodine vládne veľký hluk a náhlenie. Decka, prišiel fotograf, už ideme. Rýchlo sa rútim dolu schodmi spolu s mojimi piatimi súrodencami a cítim teplé objatie môjho detka. Prispievať som začala tohto roku, neplánujúc, to je počas pandémii. Na to ma povzbudila kamarátka, ja som nikdy neplánovala svoje práce, nikdy nikde zverejniť, tak vlastne to bolo tohto roku. O čom boli tie prvé práce? Boli to básne alebo? Sú tam aj niekoľko písomných zo školy. Je tam aj práca generálne zo školu. A niektoré práce sú len vlastne nával emócií, ktorý potom zapíšem na papier a tak sa uvoľním tých pocitov. Ja som veľmi seba kritická. Aj keby ste sa mňa pýtali, či čo si myslím o nich, ja by som vám povedala, že to je veľa treba ešte robiť, je to na nízkej úrovni, ale za to som vďačná kamarátom, ktorí tu boli, keď vlastne som bola najviac seba kritická, ktorí mi povedali, že vlastne mal by som sa skúsiť, že neviem, nevidím ten potenciál, ktorý druhý vidia vo mne. Tentokrát sa najviac rozhodovali pre fotografiu, čiže aj tí, čo posielali viackrát svoje práce, čo boli zverejňované, sme si všimli, že boli v rôznych technikách, ale bola fotografia a ešte nejaká tradičná technika, s ktorou pracovali, ale bola to aj fotografia. Fotografia je taká veľmi zaujímavá, že s ňou zaznamenávajú ten okamih, ktorý zostáva potom navždy. Fotky posielam od semináru online žurnalistika v 2019 roku. A aké sú to fotky? Čo máš najradšej? Najradšej fotím portrety, ktoré sú abstraktné, ktoré majú poza sebou nejaký opis, ktorý môžeme vidieť razom aj keď pozrieme na fotku, môžeme vidieť, ako sa tá osoba cíti, čo prežíva. A tak. Vidia sa jej emócie. Áno, vidia sa emócie a vidí sa nie to len osoba na tej fotky, ale to sú aj jej prežívania, city a všetko poza ňu, čo stojí. Keď ide o výtvarníkov, tak áno, spokojná som, lebo máme čoraz viacej aj tých, ktorí fotografujú, aj tých, ktorí maľujú. Takže keď ide, teda, ako som povedala o to, áno, je ich veľa. No z druhej strany máme tých, ktorí píšu a situácie tam trochu, nepovedala by som horšia, ale proste nie je ich
tak veľa ako výtvarníkov a myslím si, že by bolo veľmi dobre vítané, keby ich bolo viacej. Odporúčil by som, neho aj čítajú, ale aj zasielajú svoje opisy, svoje fotografie, lebo mnohokrát niekto ich pochváli a prosto mladým ľuďom to mnoho znamená, keď dostanú pochvály pre svoju prácu, lebo niekedy potrebujeme len byť primetení, aby sme zrealizovali to, čo chceme. V októbri nachádzame mnohé zaujímavé dátumy, čiže medzinárodné dni. Napríklad 10. októbra je Svetový deň poďakovania za plody zeme, 16. deň potravín a deň chleba, 17. deň boja proti chudobe, 20. respektíve 21. októbra Svetový deň jablk. Môžeme tomu pridať aj Svetový deň psychického zdravia a keď sa bližšie nad tým zamyslíme, sú to dni, v ktorých sa pozornosť venuje tak našej výžive, nášmu zdraviu, psychickému a fyzickému, lebo okrem stravy pre telo potrebná je aj strava pre našu dušu. Nad tým sa práve zamýšľa staropazovský farár Igor Feldy. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca, od Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Milí naši diváci, srdečne vás zdravím pri sledovaní relácie Hrad pre pevný. V jeseň každého roku zbierame plody zeme, úrody a z našich záhrad, ovocných sadov, viníc a na iných miestach, kde pestujeme všelijaké rastliny, zozbierame to, čo zarodilo, to, čo môžeme používať pre stravu, či už pre nás ľudí, zvieratá. A vôbec tento čas my, kresťania, chceme byť aj vďační tomu, ktorý nám daroval nielen tento náš život, ktorý žijeme, ale aj mnohé požehnania, ktoré v ňom máme. Aj napriek všetkým prekážkam, cez ktoré žiaľ v tomto padlom stvorenstve musíme si zaobstarať to potrebné k životu. Dovoľte mi preto dnes, aby som vás pozdravil Božím slovom, ktoré nám, ako uvidíte, hovorí o tom, že život človeka nezáleží len v tom materiálnom, ale aj v tom duchovnom. A podobné princípy, ako v tej oblasti materiálnej, podobné princípy platia aj v tej oblasti duchovnej. Ale o tom trošku neskôr. Prečítame si z Evanjelia podľa Matúša, z kapitoly 4. tieto vybrané verše. Potom duch vyviedol Ježiša na púšť, aby ho diabol pokúšal. Keď sa 40 dní a 40 nocí bol, postil, nakoniec vyhladol. Tu pristúpil pokušiteľ a povedal mu: ak si syn Boží, povedz, nech sa z týchto kameňov stanú chleby. Ježiš však odpovedal: napísané je, nie samým chlebom bude človek žiť, ale každým slovom, ktoré vychádza z úst Božích. Prečítam ešte raz tento posledný verš. Nie samým chlebom bude človek žiť, ale každým slovom, ktoré vychádza z úst Božích. Predtým, ako sa budeme zamýšľať o tom, o čom nám aj tento text hovorí, teda o tom smede a hlade po tých duchovných veciach, dovoľte mi, aby som trošku zrekapituloval to, čo sme v posledných nedeliach hovorili aj v kostole, keď sme skúmali vlastne, o čom je náš život a čo v podstate sme my ľudia. Hovorili sme o tom, že nás Pán Boh stvoril, aby sme vždy žili. A nepoviem večne, lebo večne je nejak ohraničené časom, ale vždy. Teda v spoločenstve s ním, v jednej inej realite, kde ani to dlhé trvanie času,
podmienečne povedané, alebo možno aj nejaký svet bez času, ktorý my teraz nevieme vnímať a pochopiť, kde by sme mali vždy dostatok teraz, v tejto chvíli a boli by sme požehnaní a šťastní so všetkými našimi drahými aj s našim stvoriteľom, pozerajúc ho tvárou v tvár a žijúc v tom, čo nazývame raj. Ale žiaľ, človek dostal od Pána Boha, aby mohol byť osobnosť, bytosť, slobodnú vôľu a žiaľ je v tom zmysle, že zneužil túto Božiu ponuku, aby zostal v tom stave neporušiteľnom, ale rozhodol sa v tej slobodnej vôle žiť bez Pána Boha. My znášame následky tohto nesprávneho rozhodnutia našich prarodičov. Ale Pán Boh našiel cestu, ako nás znova vráti. Ale čo sa stalo vtedy, keď Adam a Eva, ako to hovoríme, čak jedli z toho stromu zakázaného? Oni vtedy zomreli duchovne. Teda telesne žili, čítame v Biblii, že Adam žil ešte stovky a stovky rokov, ale prišla smrť, ktorá bola duchovná. Neskôršie prichádza aj telesná smrť a najhoršie je to, že niektorí ľudia, dokonca možno väčšina, zažije, alebo lepšie povedané, vlastne dostane sa do toho, čo nazývame večná smrť. A teraz, keď si toto uvedomujeme, tak musíme aj to vedieť, že ak chceme na tejto zemi žiť, tak musíme sa chovať naše telo, aby sme ako telesne čak nezomreli. E teraz, pre tých, ktorí sú, a väčšina človečenstva, väčšina ľudí sú duchovne mŕtvi, môžu mať krásne tela, môžu byť športovci, môžu byť zdraví, ale vlastne v svojej podstate, v svojej vnútornosti sú nieživí, sú duchovne mŕtvi. Títo ľudia by sa mali duchovne narodiť, znovu zrodiť. Pán Ježiš hovorí, že sa to deje z vody a z ducha. Voda je krst svätý a duch, to je keď nás Pán Boh svojim duchom svätým naplní, zjaví nám, že potrebujeme činiť pokánie z našich hriechov, lebo nikto nie je dostatočne spravodlivý, aby obstal pred svätým Bohom. Keď urobíme pokánie, teda zmeníme rozmýšľanie, príjmeme Ježiša Krista za spasiteľa nášho života, my sa vtedy duchovne znovu zrodíme a vtedy začíname byť smední a hladní, nie už iba po tej telesnej strave, ale najmä po tej duchovnej potrave, ktorá je, ako nám tu Pán Ježiš povedal, vlastne to, čo vychádza z úst Božích. To sú slova, ktoré sú povedané cez Pána Ježiša, o ktorom veríme, že bol Boh a človek, teda v ňom medzi nás prišiel náš Stvoriteľ. A to, čo Pán Ježiš hovoril a čo učil pre nás, je práve toto, že z úst Božích. Preto je také dôležité, aby sme chovali naše duše Jeho slovom, aby sme si čítali Bibliu, aby sme počúvali výklad v kostole, na iných miestach, kde sa slovo Božie čisto a úprimne káže, a na taký spôsob, aby sme chovali to, čo vlastne je večné, čo je mnoho dôležitejšie ako tá telesná strava. Samozrejme, aj ju treba, aby sme si zaopatrili usilovnou prácou, ale predsa to, čo trvá večne, to je tá naša duša, ktorá sa znovu zrodzuje cez vieru v Pána Ježiša Krista. Prajem vám, milí naši diváci, aby sme si uvedomili všetci, každý jeden z nás, tieto dôležité veci, že okrem toho, ako sa veľa snažíme, a naozaj náš národ je vo väčšine usilovný a snaží sa zaobstarať všetko potrebné, a o to dbajte, aj keď sa zaobstaráte tie telesné veci, aby tam bola dostatok vitamínov, zdravých vecí, aby ste čo menej striekali, ak sa nemusí, aby ste si uvedomili, že nie každý rok zarodí rovnako. To aj sám vidím, že niekedy niektoré roky jedno zarodí lepšie, druhé menej. Ale predsa, kto sa poctivo usilovne snažil, ten má dostatok. Taktiež chcem osloviť aj mladších našich rodiny, otcov, matky, ale vôbec všetkých vás, ktorí toto sledujete. Snažte sa sami vypestovať zdravé veci a z nich robiť potom všelijaké
jedla a podobne. Lebo naozaj to, čo kupujeme v tých veľkých supermarketoch, viete, to sa robí tak húfne. Veľmi veľa toho sa vyrábe, ale ide sa menej na kvalitu a viac sa ide na zárobok. Teda to, čo kupujeme, mnohé z toho nie je až také dobré, zdravé mnohokrát, ako vyzerá. Žiaľ, prichádza ku nám to, čo som ja zažil v Amerike, kde boli krásne všelijaké napríklad ovocie, sa predávalo veľké hrozno, jahody a iné veci. A keď ste to probúvali, to už nemalo chuť takú, akú my poznáme. Teda ide sa na to, aby to vyzeralo pekne, ale otázka je, či je to zdravé, aj čo je tam vnútri. Preto snažte sa sami vypestovať, koľko môžete, pre tie naše deti, aby mali dostatok vitamínov. A tiež si musíme uvedomiť, že niektoré naše tie tradičné jedlá, ktoré jeme, musíme trošku aj zmenšiť, najmä ak sú plné masti, lebo už toľko nepracujeme, nekopeme kukuricu, proste to robia stroje, traktory a neviem čo všetko, strieka sa žiaľ a tak ďalej. Takže dbajme aj, čo kladieme do nášho tela. A na druhej strane uvedome si, že nežije človek len tým telesným chlebom, ale že je veľmi, veľmi, veľmi dôležité chovať našu dušu Božím slovom, ktoré vychádza z úst Pána Ježiša a z jeho Biblie, ktorá je pre nás inšpirovaným Božím slovom. Prajem vám Božie požehnanie, aby sme boli vďační za všetko to, čo nám sa narodilo, teda čo sme zožali, teda z usilovnej práce našich rúk, a aby Pán Boh nás požehnal, aby sme boli schopní aj naďalej pracovať, ale byť aj vďační za tú prácu a za to, čo sme dostali z milosti Božej. Amen. Na dnešok, vážení naši, v tejto relácii toľko. Tešíme sa na nové stretnutie a záverom tohto želám vám, aby ste si pekne užili zvyšok tohto dňa. Všetko dobré a dovidenia.